Náš príbeh sa začal písať už v roku 1999, kedy lekári onkologického ústavu svätej Alžbety vnímali, že pacient popri liečbe tela potrebuje liečiť aj dušu. Tak vznikla neformálna skupinka prvých nadšencov, dobrovoľníkov, ktorí začali pravidelne navštevovať pacientov. Už vtedy fungovali ako akési butľavé vrby. Dobrovoľnícka skupinka postupne rástla, profesionalizovala svoju činnosť, prácu s dobrovoľníkmi, budovala know-how, spoluprácu s nemocnicami až do súčasnej podoby, kedy funguje ako občianske združenie Vrby. Našou misiou je, aby sa ťažko chorí ľudia v nemocnici necítili sami, aby tam nezomierali sami. Pacientom ponúkame tzv. Laickú psychosociálnu podporu, to znamená, že ich sprevádzame. A to môže mať rôznu podobu. Rozhovor, vypočutie, tvorivá aktivita, alebo ponúknutie šálky kávy alebo čaju. Zistilo sa výskumami, že ľudská blízkosť a prítomnosť utišuje nielen fyzickú, ale aj psychickú bolesť. To je vlastne cieľom aj tej našej činnosti a teda aj tých našich dobrovoľníkov, aby ich takým obyčajným ľudským spôsobom boli prítomní pri ľuďoch, ktorí sú chorí a ktorí sa liečia. Pacienti majú častokrát ťaživé emócie, lebo je to náročné ochorenie. Tie emócie, ktoré cítime, nám niečo hovoria a je oveľa dôležitejšie ich prežiť, ako ich potlačiť. Keď ten dobrovoľník tam je a je tam ako niekto, komu to môže byť nejakým spôsobom vzdelené, táto informácia alebo táto emócia, tak si myslím, že je to veľmi cenná ľudská hodnotná skúsenosť. Aktuálne pôsobíme v oboch onkologických nemocniciach v Bratislave. Veríme, a naša skúsenosť to ukazuje, že dobrovoľníci v zdravotníctve sú dôležitou súčasťou multidisciplinárneho prístupu k pacientovi, čo skvalitňuje jeho liečbu. Multidisciplinárny prístup znamená ošetrovanie iných dimenzií ako fyzičná jednotlivými špecialistami. Dobrovoľníctvo je súčasťou multidisciplinárneho prístupu. Dobrovoľníctvo je výnimočné a špecifické v tom, že prichádza k pacientovi alebo že ho vťahuje do toho bežného sveta. Že prichádza tá pomoc nie z hora, ale prichádza tá pomoc zo spoločnosti ako takej. Ak dobrovoľníci v multidisciplinárnom tíme chýbajú, absentuje ten pocit zdieľania, pocit spolupatričnosti. Nie je to vyššie, nižšie, ale ten pocit, že sme na jednej lodi.